Navštívili sme Podkylavu, malú obec v Mijavskom okrese, ku ktorej patrí 14 kopaníc. Vlani si tu založili družstvo. Boli sme zvedaví, čo podkylavskí družstevníci pod vedením predsedu Pavla Ďuriša za ten rok dokázali. Začiatky boli ťažké. Na roztrúsených kopaniciach nebolo vhodných budov pre sústredenie dobytka. Postavili teda k stodolám dočasné murované prístavky. Aj hydinu majú zatiaľ v starej stodole. No nedaleko odtiaľ rastie už moderný kurín pre 500 sliepok. A do zimy tu chcú dokončiť nový kravín. Jeden rok je aj v živote družstva krátke obdobie. No podkylavskí družstevníci za ten čas dokázali, že i v hornatom kraji sa dá spoločne dobre hospodáriť.